Odpad zo syntetických plastov patrí medzi najpálčivejšie témy súčasnosti a tejto oblasti sa venuje množstvo odborníkov z celého sveta. Rozhodne by v tomto smere mohol pomôcť aj výskum Fakulty chemickej a potravinárskej technológie Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Mladí vedeckí pracovníci spolu so svojimi mentormi totiž pracujú na technológii tzv. Biologicky degradovateľných plastov. Sú mimoriadne ekologické a svoje uplatnenie si môžu nájsť aj v modernej medicíne. V Ústave prírodných a syntetických polymérov na Fakulte chemickej a potravinárskej technológie STU v Bratislave sa vedci zaoberajú, okrem iného, aj ekologickou náhradou bežných plastov. Venujú sa tzv. Bioplastom, ktoré sú vyrábané z obnoviteľných zdrojov. To znamená nie z ropy, nie zo zemného plynu a podobných surovín, ale z rastlinných surovín. A zároveň tieto plasty sú biologicky rozložiteľné, to znamená, že sa rozložia na oxid uhličitý a biomasu a vodu v bežnom biologicky aktívnom prostredí, napríklad v komposte. Aby mohli vzniknúť inteligentné obaly, napríklad špeciálne obalové fólie, tašky, poháre, misky a iné jednorazové predmety so špecifickými vlastnosťami, kombinujú sa v laboratóriách rôzne zložky. Sú to napríklad prírodné vlákna fyzikálno-chemicky modifikované pod účinkom plazmy. Tieto vlákna následne získavajú nové špecifické vlastnosti, ktoré iným spôsobom nemali, a to bez nutnosti používať nejaké častokrát toxické alebo drahé chemikálie. Čiže sú to nové inovatívne postupy. Môžu tak vzniknúť aj tzv. Inteligentné obaly, ktoré využívajú senzory pre monitoring teploty či prítomnosti plynov a dajú sa využiť napríklad pri balení potravín. Napríklad v prípade mesa, bez toho, aby ste ho otvorili, viete, či je ešte čerstvé, alebo už tam začali rozkladné procesy. Biologicky degradovateľné plasty sa dokonca využijú aj v medicíne pri náhrade chýbajúceho tkaniva alebo pri doplnení poškodeného. Prostredníctvom technológie 3D tlače sa z bioplastu vytvorí akési lešenie na mieru. Do neho sa potom vysadia odobraté bunky pacienta, namnožia sa a vytvorené tkanivo sa naspäť transplantuje. V rámci výskumu sa už v tomto laboratóriu podarilo pripraviť tzv. Umelú kožu, ktorá sa využíva na klinike po opálení v Ružinovskej nemocnici. Študenti prídu do kontaktu so širokou paletou polymérnych materiálov, či sú to plasty, guma, kaučuk, prírodné alebo syntetické polyméry. V praxi si tak môžu nájsť uplatnenie v mnohých odvetviach, od odievania cez stravovanie, obalový či automobilový priemysel a v ďalších iných. Od odievania cez stravovanie, obalový priemysel, technické výlisky, automobily dnes bez plastov si nevieme predstaviť. A dopyt po technológoch a odborníkoch v oblasti plastov je v súčasnosti naozaj veľký, nie len na Slovensku, ale aj v zahraničí. Znie to možno až neuveriteľne, ale práve tieto slovenské vynálezy môžu posunúť vpred celý svet. Možno sa tak v budúcnosti dočkáme toho, že vďaka biologicky degradovateľným plastom sa bude dať nahradiť hociaké tkanivo alebo orgán v tele vlastnými bunkami.